Jojci, pána, to ľudia, keď zistia, že prišiel nový farár, tá bar sa potešia. Áno, ja už sa na farníku radostím. Teda dúfam, že tu žijú aj slušní ľudia. Však len slušní ľudia tu žijú, nebojte sa. No, mal som tu čest aj s horšími. Tuším, že očenášovci? Mhm. Otrasné. Však aj oni sú slušní ľudia. Otrasné. Dokonca Sergej, odkedy sa stal ňaňkom malého Jerkuša, tak je dokonca lepšie predtým. Inak, ja by som chcel byť ňaňko. S tým vám ja ale nepomôžem. Ale mohli by ste. Ako to myslíte? Tá, že by ste mohli odslúžiť za nás omšu. No, že by sa mne a Lidke akože zadarilo. Dobre, dobre, o tom sa porozprávame neskôr. Koľko vám to bude trvať? Ja neviem. Tak ako my sa už snažíme dlhšie, ale tá jak furt neotehotnieva. A ja neznám čom. Pýtam sa na tú zámku. Je zámku? Joj, tako je to. Za 20 minút bude hotové. No, a zrobím to zadarmo. Keby ste odslúžili to tú omšu. Keby sa dalo, hej. Samozrejme, že by sa dalo. Samozrejme, že... Ako hovorí náš pán, milujte sa a množte sa v mene Božom a počte hojnom. Až na veky. Amen. Žal mi. Tak ja by som chcel mať hojne detičiek. Lídka barz nechce. Nebudem vás zdržiavať. Idem sa ešte pripraviť na... bakchanálie. Hej, tako to zrobím. Tako to zrobím. Bakchanálie? V živote nepočul?